Vieš, každý človek má mesto, kde sa narodil a mesto, kde žije alebo pôsobí. A pre mňa je Prešov stále rodným miestom. To je tak, ako keď máš srdce rozdelené na ľavú a pravú stranu, tak tá jedna komora patrí, alebo jedna časť srdca patrí Prešovu. Tam som predsa vyrástol, chodil som do školy, mal prvé lásky. A do Bardejova som prišiel pred 40 rokmi a stal sa takou mojou druhou láskou. Ale čo sa týka toho ľudského potenciálu, som zistil, že ja som tu prišiel ako cudzí človek, bez väzieb, bez kontaktov. Že bol stále takým malým, malomešťiackým mestom, veľmi rodinné previazaným. Ale nejak tú dobu za tých 40 rokov sa mi voľačo aj podarilo. Spoznal som množstvo úžasných ľudí, spoznal som aj ľudí neserióznych, ale to je tak všade asi vo svete. Čo ja ocenujem za posledných tých 6-7 rokov, že sa zabudila občianska spoločnosť. To znamená, tí ľudia, mladí ľudia predovšetkým, začali hľadať nie zmysel pre život, ale položili si tú otázku, nie čo Bardejov má dať mne, ale čo ja môžem dať Bardejovu. Lebo si uvedomili, že to mesto bude vyzerať tak, ako sa oni budú ku nemu staviať, ako sa budú ku nemu správať, čím ho budú oni obohacovať. Negatívum. Ľudia. Ľudia, ktorí nepochopili, že nám ukradli túto krajinu. Možno je to fráza, ale ja by som ti to, Fero, tak asi chcel povedať. Ľudia tlieskajú tomu, čo sa tu urobilo. Že máme tu vynovené ulice, vynovené budovy, neviem, svetelné show v štýle Las Vegas. Ale predsa tí ľudia nemajú ďakovať politikom. Pretože tí politici sú povinní toto robiť pre týchto ľudí. A nemajú im za to ďakovať a tlieskať a ich ospevovať, pretože tí politici nedali do toho svoje peniaze. Ale dávajú dane nás všetkých. Veď je úplne smiešne, keď rozprávame o meste UNESCO a sa opýtame na dostupnosť napríklad cestnej dopravy, cestnej infraštruktúry alebo železničnej cesty. A zistíme, že tá povestná lokálka Prešov-Bardejov 10 ročia nemôže fungovať, lebo nebola poriadne zrekonštruovaná. No je to nesmierne ťažká otázka, pretože Bardejov viac menej, tak teraz budem trošku hapkať, musel by som sa vrátiť do tej histórie vzniku Československého štátu. Že je desi v knihe od Krpelca napísané, že Bardejovčania si ani nevšimli, že vznikla Československá republika. A možno je to preto, že ten Bardejov stal vždycky na okraji tej republiky a tie duchovné elity, alebo tá inteligencia nemala nejak záujem prinášať nové progresívne veci. A toto isté sa aj odohráva v súčasnosti. My síce deklarujeme, že kto nepozná svoju históriu, opakuje chyby minulosti. Ale poznáme vôbec našu históriu a máme záujem ju poznať. Čo je vlastne tá história v našom poňatí? Tie budovy, že nádherné gotické stavby, renesančné stavby, to bohatstvo drevených kostolíkov a tak ďalej. Je to bohatstvo duchovné? Alebo ako sme sa my vyrovnali s tou minulosťou? A ukazuje sa to aj v súčasnosti. A obávam sa, že my sme sa poriadne nevysporiadali s tou minulosťou. Ja by som to tak deklaroval na tom princípe tejto budovy, kde tu sedíme. Sme súčasťou svetového kultúrneho dedičstva. Aj na tabuli pri vstupe do radnice je tam, že máme tu malú židovskú štvrť. Ale keď si sa ma opýtal, že či ja som sa tu stretol s nejakým politickým predstaviteľom nášho štátu, tak ti poviem, nie, tu nebol nikdy okrem Havla žiaden prezident. Neprišli tu v modernej histórii Slovenska
minister kultúry, predseda Národnej vlády, predseda vlády, alebo, nedaj Bože, najbližšej vyššieho územného celku, župan. A to je o tom, čo chcem povedať. My nemôžeme deklarovať, že bojujeme proti takým nezmyslom, hoaxom a neviem čo s všetkým. Niekto musí vyslať signál, symbolický signál. To znamená, tá osobnosť tu príde a stačí, že sa tu prejde a povie 2-3 vety, ale vysiela posolstvo. Aj táto časť histórie, aj keď veľmi tmavou, je našou históriou. Zle. Ešte takto sledujem. Treba hodnotiť, čo sa tu odohráva. Ešte, na začiatku si sa ma raz pýtal, že koľko mám rokov, alebo čo. Ja som taký starý, že by ľudia neuverili, hej, že som tu od roku dajme tomu 1791, keď som prvýkrát robil pre Židov. Alebo mám 33 rokov. Ale prakticky ja nemôžem zostarnúť, lebo som denne v styku s mladými, so študentami. A je smutné, keď sa s nimi rozprávaš a konštatujú, že väčšina z nich chce opustiť toto mesto, túto krajinu. To je to prvé a strašné posolstvo. Odídu študovať do zahraničia alebo do iných miest a sa tu nevrátia. Ďalej klesá nám pôrodnosť, počet obyvateľov. To sú nielen signály, pretože budú nám klesať príjmy do mestského rozpočtu od štátu a budeme svojím spôsobom chudobnieť. Ale potom aj ten komfort a štandard tohto života, ktorý tu vedieme. Život to nie je len káva na námestí, alebo luxusné auto a dom, ktorý máme ohradený vysokými betónovými múrmi. Život, to je predsa vzdelanie, materská škola, dostupnosť vzdelávania, kvalita toho obslušného procesu od samosprávy a štátnej správy, zdravotníctvo, obslužnosť dopravná, cestná infraštruktúra, ale predovšetkým pracovné miesta. A my sa stále len spoliehame a sa vytešujeme, že tu príde niekto, kto vybuduje pracovné príležitosti. My sa tu vytešujeme, radujeme a pritom nevidíme, že sme prakticky stále na zozname tých rozvojových okresov. Že nám klesá nezamestnanosť, že mladí nás opúšťajú. A kto to má všetko zobudiť? To mesto bude vyzerať, ako vyzerajú mladí ľudia. Či možno není čas aj povedať tej staršej generácii v tom mojom veku, pani, je čas odísť. A odíďme ešte v tej veľkej sláve, keď sme ešte rešpektovaní a uznávaní. A je to veľké umenie uznať si, že sú aj lepší, aj keď sú mladší. A že v nich je potenciál. A toto by malo byť zrejme tým hlavným posolstvom. Byť seba kritickým ku sebe.